Takže ahojte, vítajte na Erzbergu 2024. Som tu s Enduro Academy, zavolal ma sem s ním fotiť a točiť, takže uvidím, ako mi to pôjde, ale rozhodol som sa, že natočím odtiaľto taký vlog z pohľadu diváka. Ukážem vám, ako to tu vyzerá, trať, depo, atmosféra, všetko okolo toho, lebo je to tu fakt zaujímavé. Dneska je štvrtok, teraz prebieha, alebo teda prebiehala, ešte asi aj bude Mitas Rocket Ride a zajtra vlastne a v sobotu bude prolog a v nedeľu bude hlavný závod. This is one of my favorite races for sure. It's Trošku im odsúklo stánok v Nevskýcove. Práve som behal asi hodinu po DP, robil som nejaké detailné zábery na motorky a tak. Taktiež bol rozhovor s jazdcami, s tými najlepšími, niektorými som si porobil aj fotky. A teraz som sa išiel prejsť ešte do depa, ale prišiel brutálny lejak hustý. A schovávam sa tu v motorek stane. A dúfam, že to prejde čo najskôr, lebo nechcem byť celý premočený. Strašne super toto je, normálne by som sa tu aj celý deň prechádzal po tom DP úplne. Baví ma to hrozne. Je to strašne veľké. Ideme na Mitas Rocket Ride. Mám vo vlogu Garciu. Zwei Vorläufe, dann bis jetzt schon ein absolutes Highlight. Títo typci budú skákať backflipy. Už to začína. Takže dobré ráno, je piatok, prvý deň prologu, o 9. štartovali, už točíme, prší tu dosť, takže majú to zaujímavé a Enduro Academy mi vymyslel takýto lifehack, prilepil mi dážnik o ruksak
takže som prichystaný. Aj kamera je prichystaná, všetko je ready. Predo mnou už sú tie rovinky, kde tak lietajú rýchlo. Včera akurát hovorili, že maximálka, čo tu bola najvyššia dosiahnutá za celý čas, tak bola asi 191 alebo 193, teraz si nie som istý, jedno z toho. Tak uvidíme, že či to niekto teraz prekoná, lebo sú tu Paul Tarez je tu, aj Antoine Meo sú tu na dvojvalcoch, čiže tí vraveli, že by sa o to chceli pokúsiť. Za chvíľu bude sprievod. Takže prolog, deň 2 už odštartoval. Dneska je to o dosť lepšie ako včera, lebo už neprší až tak. Včera celý deň skoro pršalo v kuse a dosť husto, čiže to nebolo nič moc. Včerajší prolog vyhral Garcia asi o 30 sekúnd, čiže nechápem, ak rýchlo musel ísť. Ukážem vám zábery z prologu.
Neverím, po 2 dňoch konečne vyšlo slnko. Idem trošku natočiť training area. Vyzerá, že tu ešte aj tí najlepší, takže myslím, že to budú zaujímavé zábery. Ukáž, aký máš chránič chrbta. Krátka nálezy, ale iba nálezy. To máš aj homologizované? Neviem. To vyzerá, keď máš taký polep. No, to vyzerá, ne? Vyzerá to také kamo. Počkaj, skúsim iba svetlo. Si maskačový celý. Buddy's back here at the Red Bull Express Rodeo. Jetzt noch mal ein Druck. Love to see you here. Good luck und nochmal mega Applaus bitte. Nie, že by ma to prekvapovalo, že Garcia vymenia motor, ale vyzerá to zaujímavé. Stojím tu pri štarte už, ale pravdepodobne na štart nestihnem zachytiť, tu bude Jakub. Ja idem zachytiť asi 4. alebo 5. checkpoint, taký jeden výjazd, čo je, kde budú asi nejakých 5 minút po štarte, či by som to nestihal oboje. A Jakub pôjde odtiaľto zo štartu rovno na Karlsdiener. Aj to inak trochu pozmenili trať tento rok, že vraj, lebo Karlsdiener býval vždy ako jeden z posledných checkpointov. Tento rok je to, že vraj tak, že Karlsdiener už bude medzi prvými checkpointami, že tým pádom sa tam dostanú aj tí slabší jazdci. Čiže uvidíme, jazdci nemali možnosť ani prejsť si trať, ani uvidieť nič, čiže všade, kde pôjdu, tak to budú vidieť prvýkrát. Na tomto závode je to strašne ťažké, nedá sa stihnúť toho veľa, lebo je to rýchly závod a je to dosť ďaleko od seba všetko. Čiže neviem, či to na e-bajku stihnem pobehať. Jakub na motorke stihne tiež asi len zo 2-3 checkpointy. Ja si myslím, že takisto, čiže bude to ťažko stíhať, ale uvidíme. Hot Wheels Gas vyzerá dosť dobre.
Fakt je to super byť tu takto ako média. Ďakujem Jakubovi za to, že ma sem zobral, lebo sa môžem dostať všade na štart, tuto úplne všade. Takže toto je môj prvý spot. Neviem, ako sa volá, je to nejaký nemecký názov. Proste výjazd, strmy, kamenistý. Ako sa dá odtiaľ to zísť dole a odtiaľ to rozbehnúť a výsť toto hore? To som strašne zvedavý. A nezobral som si so sebou ani vodu, čo je pekne na hovno. Mani zatiaľ vedia asi o 10 minút. Už je tu na Dynamite. Všetci odchádzajú, balia, nechávajú tu bordel, čo mne vyhovuje, pretože zháňam nohy do stanu 3x3 24 MX altánku, sa mi dve zlomili v Skicove, keďže mi odfúklo. A pozrite sa, čo som tu našiel. Čisto nový, ako z predajne, sa tu vála 24 MX stan. Trošku zlomený asi, ale to mne nevadí, ja potrebujem iba nohy, čiže vyzerá tak, že ho idem naložiť. Čiže Erzberg Rodeo je za nami, vyhral Mani Lettenbichler s veľkým náskokom. Bolo to fakt super, obrovský zážitok, veľmi sa mi tu ľúbilo, akurát trošku ma mrzí, že som toho nestihol až tak veľa, ako by som chcel. Hlavne kvôli tomu, že som nevedel poradiť tých checkpointov, lebo išiel som najprv na prvý, tam som zachytil iba tých prvých jazdcov a rovno som učekal na ďalší checkpoint.
na Dynamite, čo bol predposledný checkpoint, čiže to som vtedy ešte nevedel. Takže som tam čakal asi aj hodinu na jazdcov, kým tam prišli. Zatiaľ som za ten čas mohol byť niekde inde a mal by som aj viac záberov, aj by som toho viac videl. Ale nevadí, do budúceho roka už budem vedieť, že ako to tu chodí a dúfam, že sa sem vrátim aj budúci rok, lebo fakt to bol super zážitok. Týmto sa s vami asi rovno aj rozlúčim, ideme zbaliť a ešte nás čaká cesta domov. Vidíme sa čoskoro, lajkujte, zdieľajte, odoberajte, komentujte všetko a majte sa pekne. Ahojte.